Ahojte, vitajte pri tomto vyučovaní. Na úvod by som chcel povedať krátku poznámku ku prekladu. Torben používa anglické slovo communion. V našej oblasti by sme to mohli preložiť viacerými spôsobmi podľa spoločenstva, z akého pochádzate. V katolíckej cirkvi to môžeme poznať pod pojmom príjmanie alebo eucharistia, v protestantských cirkvách ako pánova večera. V Biblii o tom môžeme čítať ako o lámaní chleba, o jedení chleba pánovho tela, pití kalicha, krvi Ježiša Krista. Alebo na iných miestach toto slovo sa prekladá ako mať účasť a mať podiel. Anglické slovo communion znamená mať účasť, byť účastný na niečom, mať podiel s niekým alebo s niečím. V Biblii o tom môžeme čítať vo výraze mať účasť na oltári, na obete, mať účasť s Ježišom Kristom, mať účasť s Duchom Svätým, jednoducho mať niečo spoločné s niekým alebo niečím. V Rohačkovi sa používa aj výraz mať obecenstvo. Preto som sa rozhodol v ďalšom preklade používať výraz mať účasť, respektíve mať podiel, v tom zmysle mať účasť na Ježišovi Kristovi, na jeho obete, na jeho tele a krvi, na chlebe a víne. Mať účasť s ním ako nové stvorenie. Toto slovo, mať účasť, zároveň v sebe obsahuje všetky rôzne zaužívané bežné výrazy v spoločenstvách, tak ako ste na nich zvyknutí, ako pánova večera, príjmanie, eucharistie a lámanie chleba. Nech sa páči, pozrite si toto zaujímavé vyučovanie. Vítajte pri tomto novom vyučovaní školy priekopníkov číslo 28. A dnes v tomto vyučovaní chcem hovoriť o pánovej večeri, o eucharistii, o tom mať účasť s Ježišom Kristom. A toto bude pre vás veľkou výzvou a možno aj provokáciou. Mať účasť na Ježišovi Kristovi je o mnoho viac, než len to, čo si ľudia myslia. Je to niečo ako s krstom vo vode, kde si ľudia myslia, že krst sám o sebe spasí, tak ako v katolíckej cirkvi alebo v luteránskej cirkvi. A potom reformovaní išli proti tomuto úplne na opačnú stranu a videli, že krst je len symbol. A úplne rovnako je to s tým mať účasť na Ježišovi, mať príjmanie, mať pánovu večeru. Katolíci povedali, že toto je eucharistia a toto sa vlastne stane telom a krvou Ježiša Krista. A potom reformovaní išli úplne na opačnú stranu a povedali, že pánova večera je len symbolom. Ale Biblia je v tom veľmi jasná. Mať účasť na Ježišovi Kristovi nie je len symbol. A budem čítať nejaké verše o tom mať účasť. Budem trochu hovoriť tu. A potom dám všetko spolu, na čo sme sa pozerali v posledných vyučovaniach. Kde sa pozrieme na Ježiša, ktorý je v centre všetkého. A keď my sa spolu stretneme v malých skupinách, chcem vás voviesť do niečoho, čo my voláme dnu, vnútri, hore a vonku. Keď sa stretneme všetci spolu, tak sme vnútri, pozeráme hore k Bohu a potom ideme von k ostatným ľuďom. A toto je veľmi jednoduchý model, jednoduchý nápad, ktorý vám môže pomôcť, aby ste sa stretli spolu s ostatnými ľuďmi a vedeli, čo robiť. A robili učeníkov. A tak myslím, že to budete milovať. Nech vás Boh žehná. Ahojte, vítajte pri tomto vyučovaní číslo 28 školy priekopníkov. Dnes chcem hovoriť trochu o cirkvi. Chcem poskladať všetky veci, o ktorých sme sa učili v predchádzajúcich vyučovaniach skrze celú školu priekopníkov. Toto je asi posledné vyučovanie školy priekopníkov. A naozaj sa veľmi teším na toto vyučovanie. A niektoré veci, ktoré budete počuť, sú nové. A zvlášť, keď hovorím o účasti na Ježišovi Kristovi, o Eucharistii, o príjmaní, a budem trochu viac o tom hovoriť, než ako som hovoril o iných témach, iných vyučovaniach. A naozaj sa teším zdieľať toto s vami. A niektoré veci, ktoré budete počuť, ste už počuli aj predtým. Ale chcem to nejako všetko poskladať spolu, aby ste mali také jednoduché nástroje,
vo vašom každodennom živote. Keď sa začnete stretávať, keď sa budete stretávať po domoch, dvaja, traja, štyria, piatí ľudia, keď sa stretnete von v uliciach, v kafetériách, kdekoľvek, aby ste porozumeli, ako robíme cirkev, čo je cirkvou, čo urobíte. Toto je otázka, ktorú mi mnohí kladú. No teraz máme všetko to vyučovanie a čo teraz? Čo môžeme urobiť, keď sa stretneme spolu? A dúfam, že toto vyučovanie vám pomôže a dá vám jednoduché nástroje, ktoré môžete použiť. A začnem modlitbou. Bože, ďakujem Ti za všetko, čo robíš. A ďakujem Ti za každého, kto sa pozerá na toto video, že mi trocha pomôžeš zdieľať toto slovo a pomôžeš aj im, aby ho prijali. Pomôž nám, aby sme boli slobodní od našich cirkevných tradícií, od nášho strachu, od nášho programu, od kontroly. Pomôž nám byť telom Ježiša Krista. Pomôž nám byť členmi Tvojho tela a žili ten život, ktorý máš Ty pre nás dnes. V mene Ježiša Krista. Amen. A chcem začať tým, že sa pozrieme na základy, na ktorých staviame. Keď sa stretneme spolu, tak sa stretneme kvôli tomu, lebo milujeme Boha a milujeme sa navzájom. Všetko v Biblii je postavené na láske. Ak nemáte lásku, nič nemáte. A tu máme to najväčšie prikázanie. To je prikázanie, ktoré nám Ježiš dal. A všetko je postavené na ňom. A povedal, milovať budeš Pána, svojho Boha, celým svojim srdcom. A milovať budeš svojho blížneho, ako samého seba. My to potrebujeme. Potrebujeme lásku k Pánovi a lásku medzi sebou. A čím bližšie žijeme s Bohom, tým viac lásky budeme mať. Prečo? Pretože láska je vyliata v nás, v našich srdciach, skrze Ducha Svätého. Ale to nie je len o tom milovať Boha a milovať svojich blížnych. A ako my budeme milovať našich blížnych? Ako budeme milovať Boha? A máme tu to veľké povolanie. Choďte a robte učeníkov zo všetkých národov, krstiac ich a učiť ich všetko, čo som vám prikázal. A tak toto je základ, keď sa stretneme, mali by sme milovať Boha, mali by sme milovať seba navzájom a potom sa zamerať aj na to, aby sme išli von a robili učeníkov zo všetkých národov, krstiac ich a učiť ich poslúchať, zachovávať všetko, čo Ježiš prikázal. Alebo povedzme to takto. Ako to robíme? Ako ideme von a robíme učeníkov zo všetkých národov. A to je napísané v kapitole Evanjelia podľa Lukáša, v kapitole 10, kde Ježiš hovorí, že žatvy je mnoho, ale robotníkov je málo. Modlite sa k Bohu, aby poslal robotníkov. A potom pokračuje, choďte a nájdete človeka pokoja a vojdite do jeho mesta a jedzte, čo vám dávajú a uzdravujte chorých a kážte evanjelium. Toto je, ako to robíme. A tak, ako robíme učeníkov vo vašom každodennom živote? Že porozumiete, čo Ježiš hovorí. A idete von. Hľadáte, pozeráte osobu pokoja a potom zostanete spolu s nimi. Jete a pijete, čo vám dajú a uzdravujete chorých a ohlasujete evanjelium. Áno. Ale ako? A čo my potom urobíme, keď nájdeme túto osobu pokoja? Čo urobíme, keď si s nimi sadneme a jeme a pijeme a ohlasujeme evanjelium? To je druhá vec, na ktorú sa chcem zamerať v tomto vyučovaní. Ale toto sú niektoré veci, ktoré sme si hovorili predtým a hovorili sme, že rodina, že cirkev je ako rodina. A to, ako by sme mali rásť a vychovávať ľudí. Nie v množstve, ale od bábetiek k mladencom až k otcom vo viere. My potrebujeme rásť k zrelosti a dospelosti.
A toto sú niektoré veci, o ktorých som hovoril v posledných vyučovaniach. Ak ste ich nevideli, tak vám odporúčam, aby ste išli a pozreli si ich všetky. A dnes v tomto vyučovaní sa pokúsim zamerať na štyri veci, ktoré čítame v skutkoch v 2. kapitoli 42. A potom vám dám taký jednoduchý model toho, ako to urobiť. A štyri veci, ktoré čítame, čo robila prvá cirkev, tak oni zotrvávali spolu. Prvá vec, tak zotrvávali v učení apoštolov. Potom v spoločnom bratskom obcovaní, spoločnej účasti a na lámaní chleba a na modlitbách. To čítame v skutkoch 2.42. Boli štyri veci. Učenie apoštolov, spoločenstvo, lámanie chleba a modlitby. A myslím, že toto je dobrý obraz toho, ako to prvotná cirkev robila, keď sa schádzali spolu. Schádzali sa spolu, aby počúvali učenie apoštolov. Pamätajte na ten čas. Oni vtedy nemali Bibliu. Oni mali len svedectvo. Ježiš zomrel, išiel do neba, prišiel Duch Svätý tu na zem. A oni boli ľudia, ktorí kráčali s Kristom a počúvali jeho vyučovanie. To boli apoštoli. A teraz je to zapísané tu v Biblii, v evanjeliách. Je to napísané v listoch. A tak tu máme vyučovanie apoštolov. Takže keď sa stretneme spolu ako veriaci, tak sa stretneme spolu a zameriame sa na Božie slovo, na Bibliu. To, čo Biblia hovorí. To je učenie apoštolov. A je v poriadku čítanie rôzne knihy, rôzne iné veci. Ale to by nemalo byť prvotným zámerom. Ten zámer by mal byť Božie slovo. Čo Božie slovo hovorí, čo učia apoštoli. A potom, čo sa týka spoločenstva. Spoločenstvo je veľmi dôležité. A potom lámanie chleba. To je mať účasť na Ježišovi Kristovi. To je príjmanie Eucharistia, Pánova večera. A potom modlitby. A ten zámer, ten stred je Ježiš Kristus, keď sa stretneme spolu. Toto je centrum všetkého. On je hlavou a my sme telom. My sme členovia jeho tela. A on je hlava. A Ježiš je centrum všetkého, čo robíme. A ukážem vám tu jednoduchý model, ktorý sa volá dnu, hore a von. Kde sa pozrieme na to dnu, do spoločenstva medzi nami, hore na spoločenstvo s Bohom a smerom von na spoločenstvo s ostatnými ľuďmi, ako ich zasiahneme vo svete. Ale Ježiš je centrom všetkého, pretože dnu medzi nami v spoločenstve, to je medzi nami každými, ktorí sa stretávame, ktorý nás dáva spolu, ako Ježiš nás dáva spolu ako telo. Takže nemôže byť jedno telo bez Ježiša. Ježiš je centrom nášho spoločenstva. Hore spoločenstvo voči Bohu je Ježišom centrom znovu. Pretože ako môžeme mať spoločenstvo s Bohom bez Ježiša Krista? A smerom von do sveta Ježiš je tiež centrom. To je ten, ktorý nás volá, aby sme išli von. Takže Ježiš je centrom všetkého. A tak ten model tu, dnu, hore a von, je veľmi jednoduchý nástroj, ktorý môžete použiť, keď sa začnete stretávať. Takže keď sa stretnete s ľuďmi, keď sa stretnete v domovoch, tak aby ste mali tento model dnu, hore a von, keď sa stretnete spolu, to nie je len smerom dnu. To nie je len mať spoločenstvo medzi sebou. Je dobre mať spoločenstvo aj medzi sebou, ale tiež potrebujete mať spoločenstvo s Bohom. Ale to nie je dostatok byť spolu medzi sebou a mať spoločenstvo s Bohom, ale tiež potrebujete mať zámer a spoločenstvo vo forme učeníctva, že pôjdete smerom von do sveta
A tak ten model dnu, hore a von je jednoduchý nástroj, ktorý môžete použiť, keď sa začnete stretávať s ľuďmi a počas týždňa, a keď to budete robiť. A chcem sa pozrieť na to a potom ísť hĺbšie do niektorých častí tohto. Takže smerom dnu. Spoločenstvo smerom dnu. Medzi nami navzájom. Spoločenstvo medzi nami je naozaj veľmi dôležité, keď sa stretávame. Nemôžeme žiť tento život samostatne, sami. Nemôžeme žiť sami. A keď hovoríme, že vy ste telo Kristovo, tak tá výzva v angličtine je, keď poviem ty, tak to môže byť jedna osoba, ku ktorej hovorím, ale môžem hovoriť aj smerom vy. Taká je angličtina. A tak my v Dánsku máme dve rôzne slova na to, ale v angličtine je jedno slovo you. Ale čo je toto you? To you nie je ty ako jedna osoba, pretože jedna osoba sama nie je celé telo Ježiša Krista. Jedna osoba sama je členom celého tela Ježiša Krista. A my nemôžeme žiť tento život o samote. My potrebujeme jeden druhého. A je to tak veľmi dôležité mať spoločenstvo medzi sebou. Je tak dôležité stretnúť sa spolu. A zvlášť, keď sa budujeme jeden druhého. Na začiatku, keď prichádza Satan a klamstvá a strach a pochybnosti a všetko to, že sme spolu prepojení skrze jeden druhého. A chcem povedať niečo o tom, pretože ako často sa stretávate? V prvotnej cirkvi my čítame, že ľudia sa stretávali denne. Stretávali sa denne. Stretávali sa denne v okolí chrámu, v domovoch, lámali chlieb. Ale to bolo niečo, čo robili v Jeruzaleme na začiatku. Inokedy čítame, že sa niekedy stretli raz za týždeň. A bolo to iné z miesta na miesto. A je to rovnaké aj dnes. Možno vy žijete v spoločenstve s ľuďmi okolo vás, kde sa môžete stretávať denne. Ale na iných miestach, možno kvôli práci a vzdialenosti a iným veciam, sa možno stretávate len raz za týždeň. A tak nie sú tu žiadne pravidlá toho, ako často by ste sa mali stretávať. A chcem povedať o tom, pretože každý, keď niekto povie o cirkvi, tak povie, hej, ale ako to urobíme? Raz týždenne, dvakrát týždenne, trikrát týždenne. Stretnite sa spolu, ako môžete. A pozerajte, ako vás Boh vedie. Ale chcem povedať, že my sme členmi tela Ježiša Krista a chcem niečo prečítať tu s 1. Korinským 12. Lebo ako je telo jedno a má mnoho údov, častí, a všetky tie údy toho jedného tela, hoci je ich mnoho, sú jedným telom, tak aj Kristus. Lebo my v jednom duchu sme všetci pokrstení v jedno telo. A tak my hovoríme, že sme v jednom duchu vyformovaní do jedného tela, ale máme iné údy. Ruka potrebuje telo, ucho potrebuje patriť telu. A oko nemôže povedať, ja už nechcem byť viacej okom. A ucho nemôže povedať, ja už nechcem byť viacej uchom. A tak my máme rôzne funkcie. A všetci vo všetkom nás robí jedným telom. A
Ja by som povedal, keď sa stretnete spolu, medzi sebou, majte čas spolu. Porozumiete tomu, že každý z vás je iný. A nájdete, zistite, do ktorej časti tela patríte. A potom sa stretnite a rozprávajte sa. A povedzte, ahoj, ako sa máš? A aký si mal týždeň? Čo sa deje v tvojom živote? S čím zápasíš? Darí sa ti? A myslím, že v mnoho veľkých cirkvách je tak jednoduché, keď sa veci stanú veľkými, keď prídete do veľkej cirkvi, poviete ahoj, a potom ideš domov, bez toho, že by si sa vôbec rozprával s ľuďmi. Zrazu zmizneš vo veľkom zástupe. A tak ja verím, že tá najlepšia forma pre učeníctvo sú malé skupiny. Ježiš povedal, keď dvaja alebo traja sa stretnú, tak som medzi nimi. A tak vás pozbudzujem, aby ste sa snažili stretávať dva, traja ľudia počas týždňa, možno viacerí. A snažte sa stretávať v malých skupinách dvoch, troch ľudí. A potom začnite s tým modelom dnu medzi vami. A pýtajte sa, ako sa máte. Je ti dobre? Máš sa zle? Zápasíš s niečím? A rozprávajte sa, čo Boh urobil počas týždňa. A to je jednoduchý model, ktorý môžete robiť, keď sa stretnete spolu. A to, čo robíte, je tiež, že môžete jesť. A potom môžete urobiť to, čo Ježiš hovorí, keď vojdete do domu, jedzte a píte. Zdieľajte si jedlo medzi sebou. Pretože keď sa stretnete a jete niečo spolu, potom je to dobrý spôsob na taký oddych, relax. A potom sa rozprávajte, majte spoločenstvo medzi sebou. Možno môžete spolu pripravovať to jedlo. A potom na konci jedla, keď máte taký pokoj a lásku, tak to robíme cirkev. Tak na konci jedenia môžete lámať chlieb. Môžete zdieľať, mať účasť na Ježišovi Kristovi v príjmaní poslednou večerou. A chcel by som povedať, že mať účasť na Ježišovi Kristovi je dobrý prechod medzi tým, že teraz ste spolu, spolu jete, staráte sa navzájom o seba, rozprávate sa spolu, ako sa má ten druhý. A potom máte účasť na Ježišovi Kristovi, lámaní chleba, a potom sa zameriate na Boha, smerom hore k Bohu. A mať účasť na Ježišovi Kristovi, príjmanie Večera Pánova, je o mnoho viac, než len to, čo, ako my chápeme a robíme. A chcel by som povedať, čo vás možno vám dá výzvy, keď hovoríme o tom mať účasť na Ježišovi Kristovi, to je niečo, čo som ešte predtým nezdielal. Je to niečo nové. Vnútri vo mne to pracuje. A my všetci sme na ceste. A potom hovorím obzvlášť o náboženských okuliároch. A príjmanie, alebo posledná večera, mať účasť na Ježišovi Kristovi je niečo ako krst. Keď som bol bábetko, bol som pokrešťanštený v luteránskej cirkvi. A to boli naozaj prvé okuliare, ktoré som dostal. A potom, keď som uveril, dával som pomaly tie okuliare dolu. Začal som rozumieť tomu, že krst bábetiek, že to je nesprávne, to je celé zlé. Ale to, čo som urobil, tak som zobral všetko, čo som sa naučil a vyhodil som to a išiel som z jednej strany cesty na úplne opačnú stranu cesty, kde som zistil, že krst je len symbol, že krst nie je vôbec dôležitý, je to len symbol. Pretože nechceme vyzerať ako oni, luteráni alebo katolíci, ktorí krstia bábetka a veria, že krst ich sám o sebe spasí.
A to, čo mnohí dnes robia, je, že kvôli tomu, že odkiaľ oni prichádzajú, tak vyhadzujú úplne všetko preč a idú na úplne opačnú stranu. To je to, čo mnohí reformovaní robia skrze celú históriu. Že niektorí ľudia odídu odtiaľto a povedia, že krst je len symbol a idú na opačnú stranu. Že krst je len symbol a nič viac. A to je to, čo ja som urobil. Ale potom som začal postupne sa vracať na cestu doprostred a dal som si okuliare dole. A začal som vidieť naozaj, o čom krst je. A to začalo s Božím slovom. A čítal som to v Božom slove, že v krste je sloboda od hriechu. A tak som začal kázať slobodu od hriechu. A pretože som o tom kázal a ľudia mali vieru, tak tí, ktorí boli pokrstení, začali zakúšať slobodu od hriechu. A hovorili, ja sa cítim tak slobodný. A to Božie slovo spolu s tou jednoduchou vierou naozaj malo moc. A tak začali sme kázať viac a viac jasnejšie o tom, čo krst je. A čím jasnejšie sme kázali, tým mocnejším sa to stávalo. A začali sme vidieť, ako démoni manifestujú pri krste. Začali sme vidieť, ako ľudia sú vyslobodení. A teraz nemám žiadne pochybnosti o tom. Je to tak jasné. A okuliare sú už úplne dole. Krst nie je symbol. Krst nás vyslobodí. Krst nás zachraňuje, vyslobodzuje od našich hriechov. Nemôžete žiť ako učeník Ježiša Krista bez toho, že by ste boli pokrstení vo vode. A úplne rovnako je to z mať účasť na Ježiši Kristovi v príjmaní, v poslednej večeri, v lámaní chleba. Mať účasť na Ježišovi Kristovi tu na strane katolíckej cirkvi, ktorá berie mať účasť na Ježišovi Kristovi ako príjmanie Eucharistiu a robí to takým až poverčivým, kde z toho robí mystérium, tajomstvo, kde vezmu chleba a vložia ho do malej nádoby, ciboriu alebo monštranciu a chodia okolo toho a potom s tým chodia okolo a dotýkajú sa ľudí na hlavu a veria, a ja som videl pred mnohými rokmi toto, a veria, že v tom je moc a sila. A je tu veľa príbehov v katolíckej cirkvi, čo sa týka Eucharistie, príjmanie, alebo ako by sme to mohli nazvať. A ten príbeh, ktorý si pamätám, bol, že raz niekto dával príjmanie a niekto mal kúsok chleba v ústach medzi zubami a vybral to von a dal to pod mikroskop a ten chlieb, ktorý verili, tak videli, že to bolo súčasťou srdca. Prečo? Pretože tomu verili v katolíckej cirkvi, že víno sa stane fyzickou krvou Ježiša Krista a telo sa fyzicky stane telom Ježiša Krista. Oni tomuto veria. A vlastne veria, že kňaz, keď robí svoje akoby mysteriózne hokus pokusy, a odtiaľ to pochádza slovo hokus pokus, pretože to je z latinčiny, a tak keď kňaz robí tie svoje hokusy pokusy, tak víno sa stane krvou, a chlieb sa stane telom, fyzicky. A na ich omši križujú Ježiša Krista znovu. Kňaz každý raz križuje Ježiša Krista. A to je to, čo katolická cirkev káže. A potom počas reformácie ostatní videli, že toto nie je v poriadku. Že toto je poverčivosť, toto je mysteriózne a to není v poriadku. Toto nie je to, čo by sme mali robiť. Ale čo oni urobili? Odišli z jednej strany na úplne opačnú stranu a povedali,
toto príjmanie Eucharistia je len symbolom. A teraz ja som na ceste spolu s vami, dúfam, že teraz odchádzam odtiaľto, kde sa verí, že posledná večera je len symbolom a posúvam sa viac do prostred cesty a dávam si moje okuliare dolu a začínam zisťovať a vidieť, že mať účasť na Ježišovi Kristovi je tak mocné, ako je krst. Je to súčasťou života učeníka Ježiša Krista. A my potrebujeme porozumieť tomu. A je tu uzdravenie v tom. Je tu v tom sloboda. A je tu tak veľa v tom. A potrebujeme to znovu objaviť. A prečítam niektoré verše z Biblie, ale tiež chcem povedať a citovať prvotnú cirkev, pretože každý v prvej cirkvi, ako boli mučeníci a všetci ostatní, ktorí v tom čase žili, tak všetci videli účasť na Ježišovi Kristovi o mnoho viac, než to vidíme my. Nikto z nich neveril, že mať účasť na Ježišovi Kristovi, mať prijímanie Eucharistiu, že by sa to stalo fyzicky telom a fyzickou krvou. Ani ja tomu teraz neverím. Ale sú tu duchovné veci za tým. Ako Ježiš hovorí v Jánovi 6. kapitoli, slova, ktoré vám ja hovorím, sú duch a sú život. Ježiš hovorí, že jeho slova sú duch a sú život. Úplne rovnakým spôsobom mať účasť na Ježišovi Kristovi v lámaní chleba má duchovný význam. Mať účasť na Ježišovi Kristovi je tiež mať duchovný život. A je v tom sila. A pozrime sa na to a prečítajme si o tom. Ak sa pozrieme do Evanjelia podľa Jána, kapitole 6, kde Ježiš hovorí o tom, že je chlebom života, tak hovorí, amen, amen vám hovorím, že nie Mojžiš vám dal chlieb z neba, ale je to môj Otec, ktorý vám dáva chlieb z neba, ten pravdivý, lebo tým chlebom Božím je ten, ktorý zostupuje z neba a dáva svetu život. A tu hovorí o tom, o jeho živote. Hovorí o jeho tele. Hovorí o tom, že v tej prvej cirkvi, respektíve Izraeliti v Egypte, dostali manu z nebies a jedli tú manu. Ale Ježiš teraz hovorí o novom chlebe, ktorý príde z nebies. A ten chlieb je on. Ja som chlieb života. Vaši otcovia jedli manu na púšti a pomreli. Ale toto je chlieb, ktorý zostupuje z neba, aby z neho jedol človek a nezomrel. Ja som ten živý chlieb, ktorý zostúpil z neba. Keby niekto jedol z tohoto chleba, bude žiť na veky. A tento chlieb, ktorý ja dám, je moje telo, ktoré ja dám za život sveta. Amen, amen vám hovorím, že ak nebudete jesť tela Syna človeka a piť jeho krvi, potom nemáte v sebe života. Kto je moje telo a pije moju krv, má večný život a ja ho vzkriesím v posledný deň. Lebo moje telo
je pravdivý pokrm a moja krv je pravdivý, skutočný nápoj. Ten, kto je moje telo a pije moju krv, zostáva vo mne a ja zostávam v ňom. Wow, to sú silné slova, ktoré Ježiš hovorí. A z týchto slov môžete mať potom, môžete chápať, prečo katolíci začali veriť, že sa to stane fyzickým telom a fyzickou krvou Ježiša Krista. A ja čítam to, čo Božie slovo hovorí. Toto je o tom mať účasť na Ježišovi Kristovi, Večera Pánova, Eucharistia, príjmanie. A tiež, keď hovoríme o mať účasti na Ježišovi Kristovi v Matúšovi 26, a keď jedli, vzal Ježiš chlieb, a keď bol dobrorečil, lámal a dával učeníkom a povedal, vezmite a jedzte, toto je moje telo. A tak telo, o ktorom Ježiš hovorí, dáva život tebe a mne. To bolo to, čo urobil pri poslednej večeri. On nepovedal, že toto sa stane mojim skutočným fyzickým telom. Takým spôsobom, ako katolická cirkev vezme tú vec a kňaz urobí ten svoj hokus pokus. Odkiaľ to slovo hokus pokus prichádza z latinčiny, a urobí tým fyzicky telo a fyzickú krv Ježiša Krista. Toto není to, čo Ježiš hovorí. On hovorí, toto už je. Už to je v duchovnom význame. Toto je telo. Nie vo fyzickom význame, ale v duchovnom význame. Toto je moje telo. A potom vzal kalich a poďakujúc, dal im so slovami. Píte z neho všetci. Lebo toto je moja tej novej zmluvy krv, ktorá sa vylieva za mnohých na odpustenie hriechov. Silné slova. Ja ich čítam len tak, ako sú v Biblii. A keď sa pozriete do prvého listu Korinským, v kapitole 11, čítame. A poďakujúc, lámal a povedal, vezmite, jedzte, toto je moje telo, ktoré sa za vás láme. To čiňte na moju pamiatku. A keď sa pozrieme na slovo pamiatku, myslím, aj to je dosť silná vec, pri tom mať účasť na Ježišovi Kristovi na poslednej večeri a príjmaní. Potrebujeme sa rozpomenúť na to, čo Ježiš urobil. Potrebujeme sa zamerať na to. A je to zaujímavé, ako jednoduché to je zobrať, ako by to bolo garantované. Ako by to bolo automatické. Povedzme, že máte narodený nový dar. Ako dieťa ste tak šťastní za ten dar, a ste tak vďační za to, že ste dostali tento dar, tento úžasný dar. A prvé dni ste šťastní za to. Prvé týždne ste šťastní a vďační za to. A po niekoľkých mesiacoch alebo rokoch už neoceníte ten dar viac. Beriete to ako automatické, že to máte. A rovnakým spôsobom je smutné, že to môžeme urobiť aj s Ježišom. Áno, odpustil nám. Áno, Ježiš nám odpustil. Čo to znamená? A myslím, keď sa stretnete všetci spolu a lámete chlieb a robíte to ako rozpomínanie sa na to, myslíte na to, rozpomínate si a rozumiete tomu znovu a znovu, čo Ježiš urobil. Toto je to, čo Ježiš urobil pre nás. A je tu sila v tom.
A myslím, že je to veľmi dôležitá vec pre nás, ako veriacich, aby sme sa vždy zameriavali na to a rozpomínali sa na to, čo Ježiš pre nás urobil, keď lámeme chlieb. A potom pokračuje. A taktiež i kalich, keď bolo po večeri, hovoriac, tento kalich je tá nová zmluva v mojej krvi. To čiňte, koľkokoľvek raz by ste pili, na moju pamiatku. A potom pokračuje Pavol a hovorí, takže ktokoľvek je tento chlieb a pije kalich pánov nehodne, bude vinným a hreší proti telu a krvi pánovej. A tak Pavol vlastne hovorí, ak si berieš ten chlieb a kalich nesprávnym spôsobom, tak hrešíš a si vinný proti telu a krvi pánovej, pána Ježiša Krista. A tu hovorí, a tak nech skúša sám seba človek a nech tak je z toho chleba a pije z toho kalicha. A tak máme skúmať sami seba, aby sme neboli súdení. A vlastne ide ešte ďalej a hovorí, že preto, že ľudia neskúmajú sami seba, pretože súd prichádza na telo, tak mnoho ľudí sú slabí a chorí a mnohí spia. Prečo by toto Pavol hovoril, že keď toto robíš nesprávnym spôsobom, tak hrešíš proti telu a krvi pána a pretože sú potom mnoho je slabých a chorých a spia? Pretože Pavol nevidel účasť na Kristovi ako symbol. Prvá cirkev nevidela účasť na Kristovi ako symbol. A je čas pre nás zložiť okuliare dolu a porozumieť tomu, čo účasť na Kristovi skutočne je. To nie je len symbol, len pánova večera. A čo som ja zistil? Ja som stretol ľudí, keď porozumeli tomu, čo krst vo vode bol, ktorí boli ponorení vo vode a boli vynorení z vody a zakúsili slobodu. Hovorili, ja som slobodný. A cítili tú slobodu. Cítili sa tak čistými. Boli očistenými. Boli slobodnými. A môžete to vidieť v tvári. Môžete vidieť život v nich. Môžete vidieť v nich tú slobodu. Ale to, čo sa som zakúsil, mal som starších kresťanov, ktorí oni krstili ľudí, ktorí vyšli z vody a hovorili, že sú takými slobodnými. Tak títo starší kresťania hovorili, o, naozaj by som chcel zakúsiť tú skúsenosť znovu. Cítiť sa tak slobodný. Keby som mohol byť len pokrstený ešte raz. A potom som si uvedomil, krst môže byť len raz. Ale mať účasť na Ježišovi Kristovi, poslednú večeru, príjmanie, Eucharistiu, môžeme mať vždy, keď sa stretneme spolu. Je tu sloboda mať účasť v Ježišovi Kristovi. A čo sa stane v našich životoch, keď kráčame s Kristom, ľudia budú padať, zašpinia sa znovu. Nemôžu byť znovu zmytí v krste. Ľudia budú zápasiť s chorobami a s inými vecami. A Ježiš zaplatil cenu za všetko. On zomrel na kríži za naše hriechy, za naše slabosti. On platil tú cenu. On nám chcel odpustiť. On nás chce uzdraviť. A áno, vo viere ja verím, že môžeme vyznať naše hriechy jeden druhému. A je tu odpustenie v tom, pretože Boh je spravodlivý a odpúšťa nám. A ja verím, že môžeme klásť ruky jeden na druhého a modliť sa vo viere a uvidíme uzdravenie. Prečo? Pretože Biblia nám o tom hovorí. Ale tiež verím, že je tu
extra silný nástroj pre nás, ako môžeme použiť to slovo nástroj, a to je mať účasť na Ježišovi Kristovi pri lámaní chleba. Pretože keď sa stretnete spolu a rozpomínate sa na to, čo Ježiš pre vás konkrétne urobil, tak ako tá žena, ktorá sa dotkla Ježiša a tá sila vyšla z neho a uzdravila ju, my sa dnes nemôžeme dotknúť Ježiša, pretože Ježiš tu nechodí fyzicky tu na zemi dnes, ale v rozpomienke na neho duchovne, Ježiš, ty si zomrel na kríži za mňa. Tvoje telo bolo zlomené za mňa. Tvojimi ranami som uzdravený. Tvojou krvou sú mi odpustené hriechy. A potom vo viere vezmeme ten chlieb a jeme. Verím, že to môžeme urobiť vo viere a zakúsime uzdravenie v tomto. Ja verím, že môžeme piť krv alebo víno, to nie je krv, ale je to víno, a zakúsiť vo viere duchovné veci poza tým, že som slobodný a čistý od hriechu. Áno, urobil som zlé veci a padol som a som slobodný znovu a staviam sa ako nové dieťa pred Bohom. A toto je moc mať účasť na Ježišovi Kristovi v lámaní chleba. A to sa stratilo, tak ako sa stratil krst vo vode, ten význam. A ten rozdiel medzi krste vo vode a mať účasť na Ježišovi Kristovi v lámaní chleba je v tom, že krst môže byť len raz. Ale mať účasť na Ježišovi Kristovi môžeme mať vždy, keď sa stretneme. Ako rozpomienku, ako duchovnú vec, kde my vo viere, a tá vec je viera. Tak ako v katolíckej cirkvi, keď oni krstia bábetka, veria, že je tu niečo sveté v tom, v tých slovách, ktoré hovoria. Že slova sú sveté a kňaz je svätý, voda je svätá a oni veria, že to je to, čo robí krst krstom, a úplným rovnakým spôsobom veria, že Eucharistia, príjmanie je, že to kňaz robí a sú to tie veci, čo kňaz ako svätý robí a sú to tie veci, ale to je mysteriózne. To my nechceme takto robiť. To je poverčivosť, toto nechceme. A není to špeciálna voda, v ktorej môžeme krstiť ľudí. My to môžeme robiť hoci v odpadkovom koši. My krstíme ľudí v mori, v oceáne. My môžeme krstiť kdekoľvek, je dostatok vody. Každý môže krstiť. Je to viera, ktorá do toho dáva silu. A nie svätá voda. A úplne rovnako je to s účasťou Ježiša Krista na lámaní chleba. Keď sa stretnete spolu a jete, a potom na záver zoberiete chlieb, a lámete a jete. A beriete víno a pijete. A toto robíte s vierou, očakávajúc Boha, ktorý urobí, a zakúsite slobodu. A ja si pamätám, pred niekoľkými rokmi sme mali cirkevné spoločenstvo, kde prišiel taký čarodejník, žena, čarodejnička. Nepáčilo sa jej, čo robíme. Ale bola tam. Nemala problém s kázaním, nemala problém s chválami, ale keď sme začali mať účasť na Ježišovi Kristovi v lámaní chleba, nemohla vydržať v tej miestnosti a odišla s nej. A my sme videli viac a viac ľudí, ktorí zakúšali slobodu. My sme videli viac a viac ľudí, ktorí boli uzdravení. Prečo? Pretože sme začali kázať tak, ako to je. Ak len kážeš niečo, že je len symbolické, nezakúsiš tú moc, ktorú to v skutočnosti má.
ale keď vieš, čo to je, má to moc. A tak chcem povedať, že myslím, že nasledujúce roky budeme mať viac a viac svedectiev toho, čo účasť na Ježišovi Kristovi v lámaní chleba je. A pôjdeme hlbšie do toho, uvidíme to. A potom, keď sa stretnete spolu, začnete to robiť vo viere. Rozpomínať sa na to, čo náš Pán Ježiš Kristus urobil pre nás. A tiež chcem povedať, že mať účasť na Ježišovi Kristovi v lámaní chleba, ako vidím, je len pre kresťanov, pre učeníkov Ježiša Krista. Nie pre ľudí, ktorí žijú bez Krista. A to je dôvod, prečo vidíte v Jánovi 14, kde Ježiš bol spolu so všetkými 12 učeníkmi, tak predtým, než zobral chlieb a ponoril ho a dával ho učeníkom, tak Judáš ho opustil, odišiel odtiaľ. Judáš odišiel z tej miestnosti a Ježiš potom zdieľal so všetkými chlieb a víno. A prečo? Pretože si myslím, že Ježiš videl srdce Judáša a nechcel byť súčasťou, aby bol Judáš súčasťou tohto spoločenstva, tejto účasti na Ježišovi Kristovi týmto spôsobom. A tak to bolo trochu o tom mať účasť na Ježišovi Kristovi v lámaní chleba a budem ešte o tom hovoriť neskôr. Ale myslím, že keď sa stretnete všetci spolu, zdieľajte sa, svoj život, ako sa máte, rozprávajte sa, jedzte nejaké jedlo a potom vezmite nejaký chlieb, lámte to. Ako to robiť? Tu nie je nič, žiadne pravidla. Robte to vo viere. Aký typ chleba a podobne. Ja neverím, že na tom záleží. A čo piť? Ja myslím, že na tom vôbec nezáleží. Záleží naša viera. Záleží, ako tomu rozumieme vo viere, čo to je. Ježiš, ty si zomrel za mňa na kríži. Tvoja krv bola vyliata za odpustenie mojich hriechov. Ja jem, príjmam toto vo viere. Ďakujem ti, Ježiš. Ďakujem ti, tvojimi ranami som uzdravený. Ďakujem ti za tvoju krv. Ma očisťuje. A potom zakúsiš tú slobodu, ktorú to v sebe má. A tak sa stretneme spolu, zdieľate sa, máte účasť na Ježišovi Kristovi v lámaní chleba a potom je čas zamerať sa na Boha. Medzi sebou a smerom hore k Bohu, skrze Krista. Čítajte slovo. Čítajte Božie slovo. A ja poznám ľudí, ktorí sa stretávajú a videli školu priekopníkov, túto online školu priekopníkov, ktorú som urobil, videli, pozerali ju počas týždňa, potom sa stretli a rozprávali sa o škole priekopníkov. Myslím si, že je to dobré. Odporúčam to. Ak to robíte nejaký krátky čas, teraz my nemáme nejak veľa vyučovaní, a tak to môžete robiť nejaký krátky čas. Ale verím, že je niečo o mnoho dôležitejšie. Vezmite si Bibliu, Božie slovo. Stretnite sa spolu a čítajte slovo. Nie verše, ak môžete, nie len nejaké kázne, ale prečo nečítať celé slovo? Jednu celú kapitolu alebo dve spolu. Čítajte celú kapitolu dve spolu a rozprávajte sa o tom, čo ste práve prečítali. Čo vám Boh hovorí? A potom možno z tejto kapitoly dajte si nejaký čas a modlite sa a hľadajte Boha. Čo vám hovorí skrze slovo? Čo nám hovorí dnes ako telu Ježiša Krista? A toto je jednoduchý spôsob. Nepotrebujete mať kazateľa, keď sa stretnete spolu a stretnete sa s ľuďmi. Pretože dovolíte, aby Božie slovo hovorilo k vám a máte spoločenstvo medzi sebou. A zdieľate, máte účasť na Ježišovi Kristovi pri lámaní chleba. A potom sa zameriate na Boha a čítate Božie slovo. A potom sa rozprávate o Božom slove.
Čo vám konkrétne Božie slovo hovorí? Čo Boh hovorí? A tu by som povedal, možno zdieľajte, dovolte rôznym ľuďom čítať vždy iné. Ty môžeš čítať polovičku kapitoly, ty polovičku a zdieľajte navzájom a potom sa o tom rozprávajte. Dovolte ostatným o tom rozprávať, že to nie je vždy tá jedna osoba, ktorá tam hovorí. Toto je dobrý spôsob, ako dostať Božie slovo dnu do srdca. A ja poznám ľudí, ktorí používajú tento model dnu, hore a von. A to, čo oni robia, je tiež to, že počas týždňa, predtým, než ako sa stretnú na budúce, každý číta kapitolu alebo dve v Biblii, alebo tri, štyri, alebo celú knihu. A potom sa stretnú spolu a oni všetci čítali to isté počas celého týždňa. A potom si sadnú a rozprávajú sa o tom, čo čítali. Toto je dobrý spôsob tiež, ktorým to môžete robiť. Znovu, nie je tu žiaden model, lebo my čítame v Biblii, keď Pavol sa stretol s nimi, tak rozprával celú noc. Ale toto je dobrý spôsob, kde dvaja alebo traja, keď sa stretnú, alebo štyria, piati, pretože ak je vás 10, 15, 20 ľudí, nemáte čas všetci mať zdieľanie a niečo povedať. A tak dnu medzi sebou, mať spoločenstvo medzi sebou, jedzte. Majte spoločenstvo, rozprávajte sa. Potom majte účasť na Ježišovi Kristovi, v lámaní chleba, jedzte, pite, zakúšte slobodu, uzdravenie a zamerajte sa na Boha. Čítajte Božie slovo, apoštolské učenie a čítajte to, rozprávajte sa o tom, čo to slovo hovorí vám. Ako toto môžeme nasledujúce dni žiť? Že to slovo sa nestane len nejakou kázňou, ale prevedieme to do praxe. A potom choďte von mať spoločenstvo s ostatnými. Ako budeme zdieľať to, čo sme práve počuli s ostatnými ľuďmi, ktorí sú von? Ako posluchneme Ježiša v tom, čo hovorí v Evanjeliu podľa Lukáša v kapitole 10? Koho poznáte, že viete, že je osobou pokoja? Koho chcete stretnúť? Komu chcete ohlásiť evanjelium? Za koho sa chcete modliť? A potom majte spoločenstvo. A rozprávajte sa o tom, čo chcete urobiť. Alebo ako chcete zasiahnuť ostatných ľudí vonku. A potom buďte zodpovední jeden za druhého. Kde možno si sadnete spolu a porozprávate sa o tom, čo chcete urobiť počas nasledujúceho týždňa. A myslím, že zasiahnuť ľudí vonku je tak veľmi dôležité, aby sme sa zamerali na to. Milovať Boha, milovať tvojho blížneho a ísť von a robiť učeníkov. Je to tak veľmi dôležité držať ten zámer, to smerovanie. Pamätajte, vy ste misionári tu na zemi. Bez ohľadu na to, či máte prácu na plný úväzok, tak ste misionárom. A vlastne ja som mal nejaký nápad pred dávno a prídem s takým zábavným príkladom. Predstavte si, že ste v cirkvi a v tej cirkvi majú nejakých misionárov, ktorých poslali napríklad do inej krajiny. Povedzme to napríklad takto. A vy ako cirkev podporujete túto rodinu týchto misionárov v Afrike napríklad, ktorí išli do Afriky. A táto rodina zdieľa novinky, píše vám novinky, čo sa deje. A posiela vám tieto správy každý mesiac. Ak vy ako cirkev podporujete túto rodinu a prídu vám tieto novinky, tak to je napríklad toto, čo môžete čítať. Milá cirkev, sme tak vďační za vašu podporu,
ktorú nám dávate. Veci idú naozaj veľmi dobre. Jakub sa má dobre v škole a začal hrať futbal s ostatnými chlapcami zo školy. A má naozaj veľmi dobrý čas. A začal hrať zápasy každý týždeň. A naša malá dcérka tiež sa rada hrá s bábikami a s dievčatami. A môj muž a ja sme práve postavili veľký bazén a začali sme chodiť na poľovačku. A páči sa nám poľovačka. A môj manžel práve zastrelil veľké zviera niekde. A potom hovorí o tom, čo robia s hrami a so zábavou a s poľovačkou a s bazénom a barbecue, grilovačka a to všetko. A potom povedia, áno, samozrejme, chodíme každú nedeľu do cirkvi. Tak vy, cirkev, prosím vás, pošlite nám viac peňazí ešte. Ak by ste dostali novinky od misionárov ako takto, myslím, že by ste prestali posielať peniaze takýmto misionárom. Prečo? Pretože nie sú misionármi. Oni žijú svoj vlastný život a majú zábavu, chodia do cirkvi na 2 hodiny každú nedeľu. Očakávate viac od misionárov. Prečo? Pretože sú misionármi. A my sme misionári. Ty si misionár. My sme poslaní tu na zemi, na miesto Ježiša Krista. Každý z nás. Bez ohľadu na to, či máš prácu na plný úväzok, alebo nie. Každý z nás by mal písať takéto novinky o tom, čo robí raz mesačne. A keď nemáš cirkev, kam by si to poslal, potom si to napíš a prečítaj to Bohu. Milá cirkev, ďakujem ti. Tento posledný mesiac bola naozaj veľká výzva. Ale boli sme von a zasievali Božie slovo a stretávali sme sa a modlili sme sa a stretávali sme sa v tom dome a chodili sme na ulice a stretávali sme sa s ľuďmi a pracovali sme s nimi a krstili sme ľudí a modlili sme sa za 10, ktorí boli uzdravení a robili sme to a to a to. A toto je to, aký náš denník, naše novinky by mali vyzerať. Bez ohľadu na to, v ktorej krajine žiješ. Ak máš malú skupinu a začnete sa stretávať s ľuďmi dvaja alebo traja a prídete spolu a potom sa stretnete, máte čas medzi sebou, strávite čas s Bohom a potom sa rozprávate o tom, čo urobíte, aby ste sa stretli s ľuďmi vonku. Koho stretnete, za kým pôjdete, koho chcete stretnúť počas týždňa. A možno sa potom porozprávate, hej, ja mám kamaráta, ktorého chcem stretnúť budúci pondelok. Hej, a ja môžem ísť s tebou, poďme spolu. A potom počas týždňa idete spolu a naplníte Ježišové povolanie, ktoré nám dáva. Toto je, ako by mal vyzerať cirkev. A čo môžete robiť je, že tiež toto môžete robiť v malých skupinách 2 a 3 a potom sú tu iné malé skupiny 2 a 3 a potom sa môžete stretnúť a môžete vás byť viac, ale potom to robíte trochu inak, pretože viete, aký je model cirkvi. Tu nie je žiaden model. Sú tu nejaké len princípy. Je to dôležité, že sa držíme učenia apoštolov. Je dôležité, aby sme sa boli v spoločenstve. Je dôležité, aby sme lámali chlieb, mali účasť na Ježišovi Kristovi. Je dôležité, aby sme sa modlili jeden za druhého a modlili k Bohu a počuli jeho hlas. A je to dôležité, že milujeme Boha. Je dôležité, že milujeme seba navzájom. Je dôležité, že ideme von a robíme učeníkov. Ale nie je tu žiaden model, ako to robiť. Ako robiť cirkev. Tak, ako tu nie je žiaden
model, ako robiť alebo tvoriť rodinu. A tak to, k čomu vás chcem povzbudiť, je, že to, čo som sa snažil urobiť v škole priekopníkov za posledných 28 vyučovaní, je, že snažil som sa vám pomôcť zložiť tieto náboženské okuliare dole. V prvom vyučovaní som hovoril o katolíckej cirkvi a o tom, ako potrebujeme odísť z toho. A v každom vyučovaní som sa snažil, ak máte to DNA, ak máte ten správny základ, tak môžete mať to správne chápanie toho, kto Boh je, o čom je evanjelium, aký je Ježišov príkaz, ktorý nám dáva, ako cirkev by mala vyzerať, ako vyučujete ľudí a vediete ich od bábetiek, mládencom a otcom vo viere, ako môžeme sa pozerať na 5-násobnú službu, a ako sa stretávame spolu. A všetko toto by malo byť slúžiť na to, aby sme zložili tie okuliare dole. A tak namiesto toho, aby sme pozerali na modely, nejaké pravidlá, aby sme sa pozerali na Boha, aby sme sa pozerali na ľudí okolo seba, ako rozmýšľali o tom, ako môžeme ostatných ľudí osloviť a čo máš robiť a ako to urobíš, bude iné, ako to urobia tvoji kamaráti alebo blížni. Lebo to, čo máme dnes, máme tréningové centrum. A prečo to máme? Pretože je to efektívne. Toto je DNA, taký základ. A toto je to, čo je efektívne teraz. A môže každý to robiť tak, ako my? Nie. A ja som bol na inom mieste, kde nemali tréningové centrum. Tak keby som na takom mieste bol, tak by som to nerobil takto. Ak by som išiel do vášho mesta, kde nikoho nepoznám, ako by som tu začal? Začal by som sa modliť a hľadať osobu pokoja. A keď nájdem tú osobu, pracoval by som s tou osobou, aby som zachytil celý domov. A keď zachytím celý domov, možno len zo pár ľudí, tak možno by som robil takto. Dnu, hore a von. V malých spoločenstvách by sme sa stretli. Čau, ako sa máš? Zápasíš niečím? Sa budem za teba modliť, pomôžem ti, zbudujem ťa. Majte účasť na Ježišovi Kristovi v lámaní chleba, zamerajte sa na Boha. A potom si zoberte Božie slovo a čítajte to spolu. Dostaňte to Božie slovo akoby pod kožu. Buďte spolu. Pomáhame im, týmto ľuďom, už ako bábetkám jesť a rásť a jesť, aby jedli sami. Aby rásli duchovne. Aby prijímali stravu sami, Božie slovo. A potom sa spýtajme, koho môžeme ďalej osloviť, akí sú vaši priatelia a rodina, a koho môžeme osloviť počas týždňa. A choďte von a urobte to. A potom rastite. A keď rastiete, potom môžu začať oslovať ďalších ľudí. A potom môžeš povedať, to, čo som spravil s tebou, teraz ty urob s nimi. A teraz ty sa začni stretávať počas týždňa s ďalšími ľuďmi. A to, čo ja som robil s tebou, teraz rob ty s nimi. A potom oni sa stretnú so svojimi priateľmi. A potom sa stretnete možno raz za dva týždne, raz za mesiac sa stretnete všetci spolu a mať veľkú slávnosť. Toto je to, čo by som robil. Ale znovu, to je iné z miesta na miesto. A tak dúfam, že ste mali dobrý čas so školou priekopníkov. Dúfam, že sa vrátite a pozriete si vyučovania znovu, pretože to, čo som počul od ľudí, je, že kvôli tomu, že sme sa snažili skladať okuliare dolu, počul som, že ľudia sa vrátili opäť znovu a videli všetky tieto vyučovania znovu bez okuliárov a získali z toho nové veci, pretože zrazu to začali vidieť o mnoho jasnejšie, pretože teraz už tie náboženské okuliare boli dolu. A tak, ako som povedal naposledy, chcel by som zakončiť a myslím, že toto bude posledné vyučovanie školy priekopníkov.
pretože chceme začať naše rádio, chceme začať niečo nové. A tak ako som povedal naposledy, tak toto bude posledné vyučovanie. Ale ja vlastne mám ešte jedno. Pretože ja mám ešte jedno navyše, kde chcem vyučovať o zakončení toho behu, ktorý máme. A tak na budúce chcem hovoriť o tom, ako my môžeme zakončiť ten náš závod a potom zakončíme školu priekopníkov. Ahojte, nech vás Boh žehná.